trafil odbočku. Nechce sa mi zastavovať kvôli telefónu. Ale asi nejdem, lebo idem zase na spák, tak asi zastavím. Toto je Canggu, no. Majú tu pekné dielka, takže zase určite si nejaké dielko kúpim. Už to vidím. Majú taký jednoduchý, dobrý štýl. To som už asi prepásol zase tú odbočku, si myslím. Do Rigi tam musím sa otočiť. Na figu zase nemám holder, nemajú holder na každom skútri, to je ako dobrá somarina toto. Také vegánske lite, také ploché ženy sú tu niekedy. Tak myslím, že žiadna riť. To z toho vegánskeho jedla. Zdravé, oné chlopotiny, keď tu jedia, tak ničudo. Nemáš čoho narástáriť. Teda to je asi tu doľava. Domácich nevidieť. Vidieť väčšinou turistov. Dosť slabota. Čiže kokos to mal, aké predávky, všimli ste si? Protivietor fúkal do toho trička, tak to bolo jak... Skoro mi to oči vypichlo. Spätné mi plajdá do ľudí tam jedno. Dobre, dôležité je, aby nepadla búrečka. Dobre hrmí, tam mi tam čoskoro behla. To je fixne, nerobí. Zbytočne ma to vylaká. Ale dobre hrmí teraz. Jedna vec, čo nemám rád, je jazdiť na skútri na mokrej ceste. Taká pekná. Tuto ľudia vychádzajú z tohto, jaký hotel to je, ale to je shortcut, teraz čítam, shortcut to Peranang Beach. Takže to je skratka. Takáto skratka. Skratky sa tu zídu. Stačí mi nejaký neopatrný vodič. Narazí alebo niečo. Tak sa bojím. Sa nebojím ani seba, ale druhých vodičov, čo tu vidím. Ja neviem, aké majú niekedy ľudia skúsenosti. I know what I mean. Možno niekto len teraz na Bali došiel na dovolenku, požičal si do skútra a hotovo. Ťuk, ťuk. Inak skúter ma stal 80 000 pre informáciu.
natankoval som 17 000 bol liter. Natankoval som za 34 2 litre. A to som chcel ešte povedať, že strašne som nevedel, čo si to mám vybrať, že kam ísť. A to sú len tie bary väčšinou. Plážové bary. Plážové bary, kde môžem sledovať západ slnka, kde sa môžem baviť, normálne pláže a podobne. A tie Aziatky, čo tu vidím, oni ani nevyzerajú jak Aziatky, teda sú Aziatky, ale to sú také tie influencerky, alebo ja neviem, oni sú také napichané, všelijaké potetované, to sú nie tie klasické prirodzené Aziatky, ale to sú také tie, ja neviem, jak to nazvať, že nie, že bohatšie, ale také, čo sú, no, neviem, jak to slovo práve nájsť. Čo je to? Čo to písne? Parking where? Yeah. Parking there, highway. I'm not going to park. Where I am now? Wait, I will check my navigation. Maybe I'm in the wrong place. Ah, okay, I'm wrong place. I'm going to Tanadlot temple. Wait, So no. yeah, I'm going to. I need to go this way again. Okay. Jaký parking za čo ty kokos? Že nejaké fíčko za prechod. A zle som odbočil ja. Mal som ísť doprava hen tam, nie doľava. To je prdel. No a to som chcel povedať, že oni sú tu strašne pekné, to je hotelíky, reštaurácie, to akože pekný výber aj jedla, všetkého. Toto je tak pekne spravená tá oblasť, táto Canggu Bali, Canggu, sorry, vždycky poviem Canggu, ale to je Canggu. Neviem, či som spomínal, no možno nie v tomto videu, čo bude na skútri, ale tak slovenskú knihu som mal na terase. Bola čo? Božie, mystické mesto bohov 2. Neviem, čo to je za knihu, ale pravdepodobne niekto Slovák tam buď nechal, alebo tam je stále Slovák. Toto bude tá premávka jak včera, keď ma bral taxikár. Dal som dve plné flašky, teraz pozerám, paliva. A čiarka mi neukazuje ani v polke, to jak je možné? Tá architektúra tých kláštorov, alebo to sú domy, tak spravené s bránami, také v tom štýle, v tom balískom štýle tých brán, to je neskutočné, to sa mi strašne ľúbi. Ale bavil som sa včera s tým taxikárom a hovoril, že pred 15 rokmi to bolo úplne niečo iné. On tu presťahoval sa pred 35 zo Sumatry a hovoril, že to bolo, tá premávka to bolo však oveľa menšia, už len pred 10 rokmi sa to, pred 15 začalo to tak meniť. No to si viem predstaviť, že o koľko menej turistov bolo, o koľko menej robošov pracovalo cez tie aplikácie, jak Grab, jak teraz, to nebolo. A teraz koľko takýchto vodičov takto jazdí, takže to musím spodrieť, že kde som. Neviem, kade mám ísť. Zapiknúť medzi niekoho, to je katastrofa. A to sa len musíš piknúť a hotovo. A ideš.
Nepalíčaných zatiaľ nevidím veľa, ale vyzerajú byť, že sú tiež také. Oni sú tmavé jak Filipíny, ale v ázijskom štýle, nemajú štýl ten španielský nády, ako mali Filipínky. Ale stále ako pekné, no. No a teraz dlhá cesta zájde. Tie oblaky sa mi tam nepáčia. Aké pole. Tam je lúk. A to sú slabé polia. To, čo bude v Ubude, a koľko skútri z toho vozíme na to, to je nehorázne. A som si aj ja zatrúbil. Prešiel som na červený, ja rebel. To viem, že tieto videá vás možno nebavia, tieto motorkové, ale aspoň to vidíte možno, že ako tu funguje tá premávka a podobne. A možno sa vám to zdá aj na jednom kopyto, že tá krajina je rovnaká. Je to toto mesto, domčeky a podobne, keď sa grilluje takto na ulici a to je ako podobné, ale sú tu tie trány a to je tak odlišuje sa od toho, tie rýžové polia. To možno teraz nevidíte, až to možno kúsiť, lebo to by som sa musel otočiť telom, aby ste to videli. Sú už úplne také tie klasické. To už takí tí miestni, väčšinou, nie turisti, miestni bývajú. Vyšiel som z toho turistického Changu s luxusnými miestami, reštikami a podobne do tejto reality. A tak nie je to zlá realita. Včera v hotelovej izbe mi normálne otvorím dvere, idem do izby a tam vnútri v studenom, onnom vyklimatizovanej izbe na podlahe spal pes. Ale to bolo s obojkom, to bol asi hotelový, ale aj tak bola toho tam asi pustil. A ja som čakal, že na Bali, keď dojdem teraz v tomto období, bude koniec dažďovej sezóny. Tak som čítal, že koniec apríla, už je koniec apríla, tak som myslel, že už nebude veľa popršávať. Takže až máj, no. Popravde ja mám rád ináč toto v Ázii, keď prší, lebo je to viac, mi to dáva takú tú... Nejaká rieka, to by viem zastaviť teraz. Cestou na spát. Dáva mi to takú tú atmosféru lepšiu. To nehovorím, že stále neprší, ale ako raz keď zaprší. Včera v noci pršalo fajnovo. Klopkanie, to som dávno nepočul dažďa. Vlastne tento rok som ešte len také klopkanie nepočul. A odchádzal som v zime zo Slovenska, takže minulý rok naposledy dážď. Takže to bol môj prvý daždík. Taký, že klopkaníčko a hento. Trvalo to asi aj pol hodinu, možno aj viacej, neviem, potom som zaspal. Ale teraz nech neprší. Teraz nech neprší radšej. Chcel by som nájsť také lokálne ženy, čo vyzerajú tak lokálne oblečené. Neviem kde. Myslím si, že máme zlým smerom, no. Teda inak sa aj nedá ísť. Aha. No toto sú tie brány, a vidíte, takéto brány, ktoré teraz to bolo pekne vidieť. Tanah Lot, doľava, a nepotrebujeme navigáciu, ukazuje mi to tabula.
popravde ukazuje mi, že idem rýchlosťou 120 km za hodinu. Takže asi mi to je jedno, ak je vyskytný, lebo neukazuje mi tu tachometer rýchlosť a neukazuje mi podľa mňa ani hladinu benzínu, takže asi len budem musieť nakúknúť, že akú tam mám, koľko tam mám benzínu. Ale myslím si, že tie dve fľašky mi musia vydržať cestu sem aj cestu spátky a ešte aj na celý deň. To je moja. Tak vidím. Aj. Prší. A už som možno aj tu. Tu je nejaká brána. Vidíte ju?